Vážené dámy, vážení pánové, rozhovor na téma odporného domácího hmyzu. To je to, co není pro každého, to zvládnou jenom velice otrlí mezi vámi, zejména vy, kdo milujete drama a horory a máte v horoskopu silné Pluto nebo znamení štíra, stejně jako můj kamarád Jan Macejko. Ahoj Janko, vítej v rozhovoru. Ahoj, zdravím všetkých. My si spolu povídáme asi už rok, protože jsme zjistili, že si spolu rádi povídáme. Povídáme si hodně o životě, o astrologii, o našich rodinách, ženách, dětech. Posluchači občas uslyší kočičku, protože vždycky, když si povídáme, tak kočička chce pozornost a myslíme jako čtyřnohou kočičku. Ano, ano. Hele, pojďme si říct, prosím tě, ty seš, jako s tebou je to tak komplexní, jo, že milí diváci, Janko je úplně neuvěřitelný člověk pro mě a nějaká jasnovidnost a všechno možný, ale my dneska se chceme bavit o tvé profesi a když jsem ti říkal, hele, můžu to pojmenovat teda šváby a štěnice? Tak ty ses ozval, že ne, že to má být v opačném pořadí. Ano, ano. Štěnice a šváby. Tak jsem se rozesmál, protože mi to připadalo jak v židovské anekdotě. Mm-hmm. A pojď mi prosím tě povědět, jak se k téhle práci dostal, protože kolik vás takových lidí bude, asi jako nás astrologů, si myslím, jo? Áno. No. Áno, akurát, že teraz sa s tým trošku roztrhlo v rece, takže je nás v podstate viac a viac. Což je taky zajímavý. Je viac práce, tým pádom automaticky sa to zvýšilo, ale tam tých dôvodov je vlastne viac, prečo sa náš počet zvyšuje. Ale dostal som sa k tomu v podstate náhodou, keď som s mojimi známymi dostal ponuku raz vyklidiť byt. Že bol zamorený štenicami, ale že bol tak extrémne, že celý byt sa vlastne vyhadzoval, úplne sa dával do čista. Tak sme tam vtedy to boli vlastne vysťahovať. Sme mali špeciálne obleky na to a sme to proste výťahom nosili do dodávky, ono sa to nosilo. A k tomu se přichomejtnul, protože chyběli lidi. Hledali někoho, kdo by tuhle rumařinu vzal na sebe prostě. No, ono to bolo tak, že väčšina firiem túto službu neponúka, ale keď je majiteľ ochotný zaplatiť proste dostatočné peniaze, tak si ten človek nájde niekoho, kto to proste urobí, túto špinavú prácu, lebo keď si predstavíš, že berieš naozaj čierny nábytok od toho hmyzu, po prípade ti ešte ten hmyz odtiaľ vypadá, nie je to naozaj pre každého, že je to naozaj taká špinavá robota. Ale vtedy nám ponúkol, v podstate to bolo asi na 2-3 hodiny práce, max to bolo tak nám vtedy každému zaplatil po 2000 korún. My sme vtedy tak ostali akože prekvapení, že to vychádzalo hodina cez 600 korún. Tak si hovoríme, že koľko asi on na tom zarobil. A proste sme sa začali vlastne o to zaujímať, že vlastne o čo ide, jak je to rozšírené a tak. A v podstate natoľko nás to zaujímalo, že sme si povedali, že asi by sme v tom mohli začať podnikať. Na to potřebuješ mít ale i specifický horoskop, což ty máš. Ty máš Uran přímo na médiu cély, což ukazuje na velice neobvyklou profesi. Já mám syna 17letýho, který má taky Uran přímo na médiu cély, tak proto mám pochopení. A já se tě chci ptát vlastně na ty zvířátka, jako co oni jsou, proč, jak se to stane, že lidi mají doma, protože to taky nemůže mít každý doma. Na to potřebuješ, neříkám talent, ale nevím, jak bych to nazval.
Máš pravdu. Máš pravdu. Aspoň ja to tak vnímam týmto spôsobom, pretože v podstate tu v Čechách štenice sú pomerne rozšírené oproti Slovensku. Na Slovensku je ten počet mizivý oproti Českej republike. A keď sa ma ľudia pýtajú, že prečo, tak ono je to práve z toho dôvodu, že vy Češi ste taký národ, ktorý rád cestuje, je bohatší finančne, to znamená, že viac si máte možnosť dovoliť vycestovať do zahraničia, kde v zahraničí je veľký problém. Takže máme jak pritáhnout. Máte ich ako pritiahnuť. A ďalšia vec je, že vy máte ešte v náture to, že príde piatok odpoledne a vy sa vytratíte proste niekam. Idete buď na chatu, alebo proste nesedíte doma celý víkend, ako väčšina Slovákov. Takže vlastne aj tým cestovaním, keď vlastne necestuješ vlastným autom, ale že ideš vlakom alebo MHDčkou, tak zvyšuješ pravdepodobnosť, že si to pritiahneš domov, pretože práve v týchto prostriedkoch hromadnej dopravy je veľká pravdepodobnosť, že niekto tam pre tebou mal na sebe tie zvieratka, ich tam zanechal a keďže sú hladné, tak vylezú a ani nevieš, ako to máš doma. Ale to sa málo kedy stáva, akože, že by si to pritiahol priamo z autobusu alebo z metra, z vlaku. Stáva sa to, ale nie je to tak časté ako z dovolenky, alebo keď aj tu v Čechách v rámci nejakej dovolenky, že ideš na hotel, tak je dosť pravdepodobné. Že si to Jak dlouho ty tu práci děláš? Od roku 2018. Jasně, takže 6 let. A za tu dobu změnilo se něco během těch 6 let v tom jako terénu těch breberek nebo nás lidí nebo já nevím čeho? Áno, aj. Ten vlastne počet výskytu je každý rok vyšší a vyšší, že je toho stále viac a viac. Zo začiatku som mal vlastne zákazníkov, ktorí mi stále hovorili, že oni naposledy o tom počuli, že to bola počas prvej svetovej vojny, tie príbehy, a že vlastne nevedeli, že to vôbec existuje, tak sa pýtali, odkiaľ sa to vzalo. No a ja tým, že to robím tak dlho, tak napríklad už viem podľa tej veľkosti výskytu, že približne ako dlho to majú doma. A keď tomu zákazníkovi hovorím, že no máte to približne 3 až 4 mesiace, tak oni proste sa takto zaseknú a hovorí, to sme sa vrátili z dovolenky. Alebo to sme boli na návšteve tam a tam. A takže už si zrazu vedia spomenúť, odkiaľ to je, lebo oni si veľakrát myslia to, že to vzniká zo špiny, alebo že to z niečoho vznikne. Ale to je proste mýtus, že ten, kto má štenice, tak má doma špinu. A vďaka tomuto mýtu sa mi veľakrát stávalo to, že ľudia ani ťa nepustia k slovu a začnú rozprávať. Ja každý deň vysávam, ja tu všetko ako dezinfekujem a proste, že proste sa snažia ukázať, že žijú čisto. Ne, český holky furt uklízej, no. No a hovorím, ako, ja tomu rozumiem, to nie je o tom, že by ste mali špinu alebo čo, proste máte krv, máte štenice. Takže ten počet sa zvyšuje. Zopakuju, před tomu český posluchač nemusel rozumět, důležitá věta, máte krev. Takže když máte krev, tak proto máte štěnice, protože máte krev. Tak. No. Takže, že či máte čisto, či máte špinavo, naozaj na tom nezáleží. Skôr záleží na tom, kde bývate, a ako často cestujete, aké máte zvyky, keď sa vrátite z toho cestovania a po prípade, kto sú vaši susedia. To býva také najčastejšie. Ty jsi mi naposílal plno obrázků do WhatsAppu, já je do toho povkládám, protože a to udělám později, protože slabší povahy by mohly se přestat dívat, jo? Protože i za sebe ti řeknu, že na to koukám a mám co dělat. Ne. Honzíku, já budu se koukat zpátky radši na nás tady dva, jo? Jasné. No.
Ono, zmenili sa trošku aj ľudia, a to z toho dôvodu, že vlastne skôr ten biznis, ja som veľmi rád v Čechách, aj radšej robím biznis v Čechách než na Slovensku, pretože tí zákazníci na Slovensku, keď proste mi zavolali, tak prvá otázka, dobrý deň, koľko to stojí zásah u vás? A hovorím, dobrý deň, ale ja neviem, či voláte kvôli plošticám, či kvôli čomu vlastne voláte. Ani sa nestiedli akože povedať, že v čom majú problém, rovno sa pýtali na cenu. A tu v Čechách sa to proste nestávalo. Ako bolo to nejakých 10-15% týchto telefonátov, že najprv cena, až potom opisovali problém. Kým tu práve sa stávalo to, že opísali problém a chceli vedieť, jak sa toho dá zbaviť a podobné veci. A vlastne až úplne na konci prišla otázka, koľko to vlastne stojí. Tím myslím, že si nás Čechy právě naklonil tímhle sdělením. Jo? Akurát, že sa to začína čoraz viac... Dobrý, jo. Začína sa to stávať tu, ale je to kvôli tej finančnej situácii, že mení sa. A tí ľudia už nemajú toľko peniazy, čo mali a proste nárast chudoby vlastne vzrastá. A popravde ono ten zásah nie je lacný. Není levný. A to z toho dôvodu, že v tom biznise sa točia pomerne vysoké peniaze a ten dôvod je to, že ja keď chcem byť viditeľný, musím mať reklamu na Google. A tá reklama je neskutočne drahá. Ona, napríklad prvá firma, ktorá je keď zadáš proste... Na první pozici, áno. Na prvej pozícii, tak oni väčšinou platia okolo 200 000 mesačne. Ty vole. No, a to sú peniaze, ktoré tí zákazníci musia zaplatiť. Ktorý sa im musí vrátiť, áno. No, to znamená, že napríklad teraz sa tie ceny pohybujú okolo 9-10 tisíc za byt, za zásah. Takže si musíš vypočítať, koľko z toho naozaj tvorí tá reklama. Potom tam máš prípravky, cestu, zamestnancov, odvody. Takže ten samotný zásah nie je naozaj taký drahý, ako tie veci, ktoré sú potrebné na to, aby sa o tebe vôbec človek dozvedel. Takže to robí veľkú sumu. No. Prosím tě, a jinak je v tom čas, který ty tomu musíš dát? Jsou řádově asi nějaký nižší jednotky hodin, jestli to říkám správně? Ono to je väčšinou do hodiny. Pokiaľ nejde o extrém, tak väčšinu zákazek zvládnem do hodiny. Potom nějaký to svinstvo, který ty si nosíš, jestli na zádech nebo v něčem a to tam prostě těm lidem stříkáš. Hele, když to tam vystříkáš, dá se tam potom vůbec bejt? Není to nějaký otrávený, prostě zamořený, radioaktivní? Viem, ako to myslíš. Ono záleží, aký prípravok používam. Sú prípravky, ktoré nemôžeš použiť v prípade, že sú tam deti. Sú prípravky, ktoré nemôžeš použiť v prípade, že tam behajú mačky, psi. A vtedy musíš používať proste iné, menej účinné s inou účinnou látkou. A takisto máš rozdiel, keď vlastne dezinfikuješ miesta alebo robíš dezinsekciu na miestach, kde nikto nebýva, že je to holobyt. Tam môžeš použiť niečo agresívnejšie, pretože vieš, že sa tam bude proste potom malovať, že sa tam bude pokladať podlaha, tak tam môžeš použiť, čo chceš. Ale ono sú aj firmy, ktoré napríklad používajú páru. Že prídu k tebe a ničia to párou a nie chemiou. No, protože to je nějaké, to může být ale i 90 stupňů, ne? Teplota. Áno. To je to, že tie štenice, oni zomierajú pri teplote 48 stupňov. Takže pomerne nízku teplotu znesú a vtedy ich tá para zabije. Takže i parní čistič od Electroluxu za 5 000 by tohle zvládnul, jasně. Nebo za 5 000 bazoše
Electrolux to z první ruky prodává za 45, že jo? No. Áno, ale každému divákovi neodporúčam to riešiť párnym čističom. A dôvod je ten, že veľa ľudí si myslí, že to zvládne samo. Hej. Jedna vec je, keď si povieš, že je to výzva, ja sa toho zbavím sám. Druhá vec je, keď na to nemáš peniaze, tak hľadáš riešenie, aby si neplatil firmám proste 10 000, tak hľadáš riešenie, ako to spraviť sám. Prečítaš si na internete, že párov sa to dá riešiť. Ale takto ti na rovinu poviem, že tým, že som povedal, nazveme to štenice a šváby, ten dôvod je preto, že pre mňa sú dôležitejšie tie štenice, pretože sú naozaj náročnejšie sa ich zbaviť. Tým švábov, kľudne ti neskôr vo videu vlastne poviem názov prípravku, ktorý keď si človek kúpi, tak sa ich dokáže zbaviť sám. Hej. Niektorí ľudia sa s tým nechcú zaoberať, zavolajú si firmu, OK, prídem, zbavím ich. Dáme to i do popisu videa, protože tohle je naše služba tady lidstvu a české společnosti. Bude míň švábů a to je dobře. Bude míň štěnic a to je dobře. A tímhle rozhovorem pomáháme tady českému prostředí, aby tu švábů a štěnic nebylo tolik vzhledem k tomu, že jejich počet narůstá, jak si říkal. No. Preto v podstate som aj chcel natočiť toto video s tým, že by som aj ľuďom poradil, kedy sa toho dokážu zbaviť sami a kedy rozhodne nie, kedy rozhodne volať tú firmu. A aj na to pozor, akú firmu, ako si zavoláš. Pretože stáva sa nám v podstate... Poď to vysvetliť. Máš firmy, ktoré ti zoberú za zákazku napríklad 8 000, ale keď im zavoláš za 3 týždne, že halo, stále to tu lezie, stále ma to štípe, tak jasné, prídem znovu, ale znovu platíš 8 000. A potom zavoláš tretíkrát a chcú znovu 8 000. A ide o to, že už si zaplatil 16 a oni chcú ďalších 8, ale ty si zaplatil 16, aby ťa toho zbavili, ale nezbavili. A ich obhajoba je to, že oni ti povedia, no ale ty si to nosíš stále odniekaľ a ja za to nemôžem, že ty si to stále nosíš. Oni neberú peniaze za to, že ťa toho zbavia, ale berú peniaze za to, že prevedú nejaký zákrok u teba. A ten zákrok je náročný. Práve firma, v ktorej som s týmto začínal, oni boli vlastne noví na trhu a oni ako prví prišli s tým, že budú dávať záruku na to. Boli úplne prví. A vlastne vďaka tomu sa podľa mňa aj dostali na prvé miesto v počte zákazok, si myslím, pretože by jim škodili reklamace, takže oni museli dělat to, aby nedošlo k reklamaci. No, tým, že ja takisto dávam záruku. A ide o to, že ja keď príjem na tú zákazku, tak prvá vec je, že napríklad viem, že za túto zákazku dostanem 8 000. A viem, že keď to spravím najlepšie ako viem, tak sa nemusím vrátiť zadarmo a na moje náklady. Nemusím meniať chémiu, nemusím pohonné hmoty a tieto veci. Ale keď tam príde konkurencia, ktorá tú záruku nedáva, tak prečo by to spravila poriadne? Keď zavoláš druhýkrát a znovu mám biznis. Takže tam je taká to zvláštnosť. To si predstav, že prídeš ku kaderníčke, oholí ti polovicu hlavy, skásne ťa a pošle ťa domov. No ale ty nemôžeš chodiť s polovicou hlavy oholenou, proste musíš tam znovu prísť a proste znovu zaplatiť. Proste nezmyselná služba. A nezmyselne je to takto nastavené. Na druhú stranu nedá sa zo zákona urobiť, že musíš ručiť za tú prácu, pretože veľakrát sa ti stane, že ten zákazník nespolupracuje. Alebo prídeš na miesto, čo sú najčastejšie ubytovne, že sú konštrukčne urobené tak, že tam sa toho úplne nevieš zbaviť. Čím viac vlastne máš špár, čím viac medzier, kde sa môžu schovať, alebo plagáty máš polepené, alebo kde každá skulinka je vlastne priestor, kde sa oni môžu schovať. A pokiaľ ten majiteľ není ochotný to celé proste
zamáznúť a zablokovať im tie miesta, kde sa môžu schovávať a množiť, tak ty tam chodíš, striekaš, ale v podstate do nekonečna. Můžeš tam chodit zbytek života v podstatě, jasně. Tak, preto musíš tomu zákazníkovi vlastne hneď povedať, dobre, tu máte záruku, ale záruka platí v prípade, že toto celé utesníte. Keď prídem najbližšie, že poviete, že stále to tam máte a nebude to utesnené, platíte znovu. Takže je to taká motivácia, že aby to človek v podstate spravil. Ale stáva sa mi, že nie. Hej, majiteľka ubytovne, žena sama bola na to, nemala dosť peňazí na to, aby zaplatila robotníkom, aby jej zrekonštruovali vlastne tú ubytovňu. Mala ju neskutočne zamorenú a v podstate bolo to o tom, že sa toho nedokázala zbaviť. Hej, že nedokázala tú nehnuteľnosť tak zrekonštruovať, aby sa dokázala ich zbaviť. Lebo ty keď vlastne tú miestnosť uzavrieš, ja vystriekam to chémiou, je po probléme. Ale v prípade, že sa tá štenica má kam schovať, oni dokážu žiť bez žradla 1 rok. A rok je schovaná. Tak to je horor teda, no. Horor tak, začíná, vážení diváci, ano. Takže to býva masaker, ale aby som ukludnil zároveň divákov, nestáva sa to, že by sa tá štenica proste niekde schovala, v ložnici napríklad, a vy tam spíte a ona nevylezie za 3/4 roku. Vylezie. Keď vás tam cíti, vylezie za vami. To je v prípade, že zrazu ten človek opustí tú miestnosť. Stávalo sa mi, že zákazníci povedali, že tak ja idem na mesiac na chatu a ono to vychcípa. No nevychcípa. Tým, že vydrží rok, tak nevychcípa. Alebo že ja som vystriekal ten byt a oni povedali, no ja v tom nebudem, ja idem na týždeň preč. No ale keď idú na týždeň preč, tak tie ploštice ostávajú v tej skríši a nevylezú zo skríše. Nedostanú sa na ten povrch, tým pádom ich nemá čo zabiť a oni čakajú, kým sa zákazník nevráti domov, vrátia sa naspäť do postele. Postrek je už 7 dní starý, to znamená, že prchá účinná látka. Na tie štenice proste lezú. Niektoré to zabije, niektoré prežijú a fungujú ďalej. Takže preto zákazníci musia spolupracovať, musia dodržovať určité veci. Ty řekl, prosím tě, zajímavou věc, že ta štěnice tě cítí. Áno. Tak to trochu rozvést. To znamená, že to jsou inteligentní organismy. Oni sú v tomto veľmi, veľmi chytré, pretože oni dokážu detekovať CO, ktoré vydychuješ. To za prvé. A za druhé detekujú teplo. A veľmi zaujímavo si to načrtol, pretože stáva sa, že zákazník mi zavolá a povie, nie som si istý, či niečo mám, ale mám štípance. A ja som prehliadol všetko a nič nemám. Ja vojdem do bytu a rovno si to nasmerujem na jedno miesto, pozriem sa a hovorím, tu je. A oni, že? A jak ste to vedel? A zo skúsenosti viem, že keď máš na posteli čalúnené napríklad, tak oni sa držia za tým čelom, pretože sú schované a majú najlepší prehľad na tvoje dýchanie COčka. Ty si lahneš do postele a začneš v podstate zaspávať. Oni podľa toho... Myslím, že sme práve zařídili príjemný víkend v mnoha domácnostech. Áno. Oni zistia, že zaspal, vylezú, nažerú sa a zalezú si naspäť. A to miesto, vlastne to čelo, je pre nich najlepšie, pretože pod postelou necítia tak dobre, ako ty dýcháš, ako proste pri tom čele. A takisto, keď napríklad nemáš čelo, alebo máš hladké čelo, na ktorom sa nevedia držať alebo niekde schovať, tak sa schovajú do roštov. Pod rošt. A vždycky to býva vlastne prvý rošt, druhý rošt. Málo kedy sa stane, že to máš na úrovni zadku alebo nôh. Sú občas aj tam. Myslíš žebra v roštu, jo? Áno. My tomu říkáme česky žebra v roštu. Takže ano. myslíš první, druhý žebro tam, kde je hlava.
Tak, tam to býva najčastejšie. Poslal som ti fotky, aby ľudia mali predstavu, že čo tam je. Ja som ti Já väčšinou... se bojím je zveřejnit. Janko, já se bojím. Já bojím Ja, se, jak malej, ja som když tam poslal rodiče řekli, že půjde v televizi horor, víš? No, niektoré je dobre tam zverejniť, pretože aby ľudia mali predstavu, jak to vyzerá. A vlastne, jak hovorím, cítia to COčko, ale keď majú problém, že necítia nikoho vlastne dýchať v tej miestnosti, tak ešte reagujú na teplo. Ešte lezú tam, kde je teplo. A to je dôvod, prečo sa to najčastejšie rozširuje vlastne v paneláku. Počas zimného obdobia vlastne sa ti stane to, že máš zapnuté topení a oni lezú za stúpačkou alebo priamo za topením, pretože cítia to teplo. Dolezú tam a zrazu zistia, že aha, to nie je žradlo, ale ostanú pri tom teple. A ako máš tie stúpačky, tak tým, že sa mení teplota, tak raz sú teplé, raz sú studené a ono to pracuje. A tie stúpačky sa hýbu a veľakrát sa ti rozmrví omietka okolo toho. A vznikne ti priestor, cez ktorý dokáže prelezť k susedom. Takže cez zimu sa to dostane týmto spôsobom k susedom. Tohle myslím, chtěli diváci taky slyšet, no. Ale to je veľmi dobré, pretože vždycky každému zákazníkovi hovorím, vezmite si silikón, ten je pružný, ten sa nerozmrví, aj keď vlastne tá trúbka pracuje. A vlastne silikónom spodok, vrch a máš istotu, že od teba nedolezie k susedom, od susedov nedolezie k tebe. Takže takýmto spôsobom v podstate zabezpečíš to, aby od susedov to neliezlo. Janko, moji diváci jsou taková jakoby specifická sorta lidí se zájmem často o nejenom astrologii, ale duchovní věci obecně. A moje taková, kdybych byl divák tady v rozhovoru takových dvou zvláštních pánů, jo, tak bych si řekl, no ale tohle mě se týkat nebude, protože já jsem prostě duchovní bytost, tady jsem absolvoval 30 terapií a chodím na konstelace a jim zdravě a Bůh mě miluje a moje frekvenční úroveň a chystám se tady už na přechod do 5. dimenze, tak je tady neotravujte se štěnicemi. A otázka je, že prečo by sa ich to týkalo, alebo jak to myslíš? No, běžný ezoterik prostě žije s tím, že řídí svou celou realitu. Takže pokud by tohle bylo v mé realitě, tak to znamená, že v mé realitě je nějaká zásadní chyba a porucha, protože jsem to v podstatě nějak dovolil, umožnil. Tak se tě chci zeptat, jestli tam vnímáš tyhle jako frekvenční souvislosti. Jsem zvědavej, co mi na to povíš. No, je pravda, že po nejakých rokoch, čo som s tým vlastne pracoval, tak som si vlastne uvedomil, že tie štenice, po slovensky ploštice, oni v podstate pracujú v noci. V noci, keď spíš. A najčastejšie teda. Ešte vysvetlím, toto je dôležité. Keď to máš v posteli, vyliezajú v noci, pretože vedia, kedy spíš. Ale keď ich máš na sedačke, gauči, a ty tam nespíš, tak lezú cez deň, pretože v noci nie je čo žrať. Ale teď mám potřebu se podívat na svou sedačku, jestli mi tu náhodou něco naleze, ale pokračuj prosím, jo? No. A je to práve o tom, že keď to máš na židli alebo proste na tom gauči, tak je to vždycky o tom, že vedia, aha, prišlo jedlo. Takže oni sa učia, kedy jesť, kedy nejesť. A vtedy sú ochotní riskovať aj cez deň, že vylezú. Hej. A tým, že ja som rozmýšľal nad tým, že naozaj oni sa snažia jesť iba vlastne v noci, keď ty zaspíš a sajú ti krv, tak si hovorím, že čo to robí z energetického hľadiska. Lebo komár ten priletí, zacítiš ho, capneš ho, ten cez deň ide proste. Přiletí odletí, víš, hlavne. No. Ale nad tými štenicami som rozmýšľal, že oni sa aj pomerne rýchlo množia a pomerne dosť krvi akože vysajú.
To A chtěli diváci taky slyšet, výborně. to ešte nevideli tých zákazníkov, jak vyzerajú, keď sú od toho poďobaní. To sú... Každá štenica ťa štipne 3-krát. To znamená, vždycky máš 3 vedľa seba štípance. Hej. A teraz, keď máš doma 5 šteníc a oblečíš sa do skafandra, aby ťa proste neštípali po rukách, tak sa ráno zobudíš a máš 15 štípancov na tváre. Hej, že je to docela masaker. A ja som si hovoril, že prečo sa to ľuďom stáva? Lebo ľudia často mi dávali otázku, prečo zrovna ja? Prečo zrovna ja? Prečo som im hovoril, pozrite, týka sa to veľa ľudí, len sa o tom nehovorí, naozaj veľa ľudí tým trpí. A potom som tak nad tým uvažoval, že tým, že oni niečo z nás ako berú a živia sa tým, tak čo je to? My keď spíme, tak vlastne pracujeme s podvedomím. Funguje naše podvedomie, naše vedomie je vypnuté. To znamená, že som si hovoril, že z energetického hľadiska zrejme sa živia niečím, čo už naše telo nepotrebuje a potrebuje sa toho zbaviť. A vlastne je to určité riešenie. Kdybys potřeboval pustit kočičku, já Honzíkovu kočičku totiž znám, ona je specifická. A ty miluješ zvířata prostě. Tak jenom, že kdyby si ji potřeboval pustit a vzít si jakkoliv, cokoliv, tak je to v pořádku, jo? Ona len chodí oznamovať nejaké veci, takže to je v pohode. No a vlastne tým, že oni sajú tú krv, tak si myslím, že nielen akože biologicky sa niečím živia, ale zároveň aj to energiou, ktorá v nás je, nejaké podvedomé problémy, alebo keď sme sa niečoho zbavili, tak si myslím, že vtedy si pritiahneme práve do toho. Takže je možné, že oni nám pomáhají. Áno. Protože je rovnováha. No, ono to vypadá, že něco berou a škoděj, ale něco jiného zase poskytujou. Áno. Ako, ja to tak vnímam z toho energetického hľadiska. Ale všetko má svoje hranice. Pretože ja som ti poslal, myslím, že iba fotku, neposielal som ti video, to je asi moc, to by bolo moc aj na divákov, ale máš tam jednu fotku, tá stena dáme ho nakonec, jo, takže diváci budou vědět, že to na ně tady nevysypu v průběhu, ale že až skončíme, tak teprve potom bude ošklivý video pro silný povahy, prostě po 22. hodině pro vězně, trestance, sadisty, masochisty a podobně, ano. Áno, pro štírov. No. Tá fotka má rúžovú stenu. A keď sa pozrieš na tie fleky, ktoré sú na nej, tak to za každým tie deti, čo tam spali, proste keď videli, že lezie štenice, tak ich proste rozmáškli. A keď sa pozrieš na tú fotku, tak zistíš, že tých mazancov je tam požehnanie, že naozaj neskutočné množstvo. Ja si pamätám na tú zákazku, pretože to boli rodičia, čo mali 3 deti, 2 devčatá, 1 chlapca, no. A obe tie detské izby vyzerali strašne. Strašne. A oni spali v obývačke, tá vyzerala úplne najhoršie. Ale tak to lidi asi vypnou, ale nedá sa svítiť, no, dobře. Ale mne to prišlo také, že prečo to nechali zájsť do takého extrému, kde vidia, že naozaj to žije z tej krvi tých detí, obrovské množstvo, že neriešili to. A ešte s úsmevom mi to tak proste vtedy ten chlapík vlastne ukazoval, že no, že tu spia, tak to mal z toho a proste zábavu. A ja som si pamätám, že to byla obrana, tam byl hluboký stud, to je tak ponižujícího něco, že ta psychika musí najít způsob, jak se s tím vyrovnat a humor je způsob. My Češi taky se s naším národním osudem vyrovnáváme pomocí humoru, že jo? No. A tam si pamätám, že som bol, myslím, že dvakrát alebo 3-krát dokonca. Keď som to urobil prvýkrát, tak to množstvo sa neskutočne znížilo. A druhýkrát som to tam vlastne bol doraziť a tretíkrát som tam šiel vlastne na tú kontrolu, že či to tam niečo prežilo,
aby sa nestalo to, že to Mně zase se tam nie... líbí, Janko, teď mluvíš jako hitman, jako vrah na objednávku. Prečo? No, když jsem tam přišel poprvé, tak jsem to tam vystřílel. Ale bylo zapotřebí přijít ještě po druhý a No, dočistit tam. v tomto zmysle No a tam... pro jistotu i po třetí přijít a dorazit to, co by se hejbalo. Promiň, ta škýrovská energie, dámy a pánové, my s Jankem máme jednu věc společnou a to je skvěle obsazené znamení štíra v našem rozhovoru, takže i proto jako se nesmíte divit, že popovídat si na tohle téma nějak nám nečiní obtíže, no. No. Takže ono je zaujímavé aj to, že veľa divákov vlastne si niečo prečíta na internete, prídem na zakázku a majú 2-3 štenice a povedia, no ale vy ste neskontrolovali zásuvky. A oni čítali, že sa to schováva v zásuvkách. A je to práve také, že taká tá nevedomosť, ale čítala som to na internete, tak všetko z toho, čo som čítala na internete, tak správ. A pravdou je, že ty keď si to pritiahneš domov, tak jak hovorím, prvé miesto je proste tá posteľ a oni keď sa množia, tak vlastne každá generácia, čo si zakladá rodinku, sa vzdialujú ďalej a ďalej. Keď to máš dostatočne dlho, už sú aj pri nohách, ale potom lezú po stene, schovávajú sa za obraz a už keď sa nemajú kam schovať, tak už potom aj tie zásuvky považujú za dobré miesto. Hej. Ale vždycky je to v okolí miesta, kde ty spíš. To znamená, keď máš za hlavou obraz, skontrolujem obraz. Keď je čistý, fajn. Ale nikdy nekontrolujem tie obrazy na druhej strane, kde máš proste stôl, máš tam televíziu alebo proste niečo iné, pretože tam nemajú dôvod byť. Majú to strašne ďaleko k tomu jedlu. Hej. To znamená, že tam ani není potreba to kontrolovať. Já doufám, že to naše vysílání teď sledujou, poslouchají, počúvají. I ty blbci z těch firem, co se vracejí po těch 3 týdnech a inkasujou lidi, víš? Ale oni to veľakrát vedia. Vieš, že tam nejde ani o to. Ja som teraz natrafil na jednu pražskú firmu, ktorá berie za zásah brali, myslím, že 2000. Čo je neskutočná suma, lebo keď si vypočítaš, že to je v priemere stojí napríklad klik na reklamu, keď si dostatočne vysoko, približne 100 korún, 100, 125, záleží na čase a tak. Takže a to, že niekto na teba klikne, ešte neznamená, že ti zavolá. Hej? Väčšinou sa ideš pozrieť ešte na konkurenciu. To znamená, že klikne na teba 15 ľudí, aby ti jeden zavolal. To znamená, že zožere ti 1500 z reklamy, hej, než ti zavolá nejaký zákazník a teraz je otázka, či sa s ním ešte dohodneš. Keď sa nedohodneš, 1500 ti zožalo, ale ďalších 1500, kým sa s niekým proste dohodneš. A ten človek ti zoberie 2000 za zákazku. To nepokrie chémiu, nepokrie to cestu a reklamu. Takže si hovoríš, čím potom strieka? Tak na to by byla dobrá ta pára, ne? Jedine asi párov, lebo použije vodu a nazdar. Ale pára sa rozhodne neodporúča z toho dôvodu, že ty keď máš proste nejaký výskyt a ostalo ti niekde nejaké vajíčko, nie všade sa dostaneš a ty nevieš, či si musel by si stráviť 5-6 hodín na tom mieste, aby si proste prechádzal úplne všetko. Aj to sa ti môže stať, že jedno miesto neprejdeš správne, ostane tam vajíčko a funguje. Já tě úplně vidím, tebe úplně vidím, jak ty to tam hledáš. Ja viem, kde hľadať, takže u mňa je to... Ty seš ten rentgenový člověk, víš, jako tobě já budu vždycky říkat pravdu. Ale a tak dále, no. Ja používam chémiu z toho dôvodu, že viem, že keď som vynechal nejaké miesto, ktoré som si proste neuvedomil v tej chvíli, alebo som sa venoval niečomu inému, a ak tam aj ostali nejaké, budú liesť po tej chémii a ich to zabije. To znamená, problém som vyriešil.
a stane sa ti, že ťa nenapadne, že tam sa pozrieť. Janičko, vysílám na YouTube, jo, srdíčko, zavolám ti později. Děti. Mám dcerušku 18 let, co doma leží nějaký antibiotika, víš, tak díky. Jasné. Ty si to kľudne mohol vyriešiť. Ne, vysíláme o štěnicích a to jsme ještě se nedostali ke švábům, že jo? No. Takže dceruška leží v posteli. A Janko z Bystří. No, veľa ľudí hneď začne kontrolovať. Táto informovanosť je dobrá, ale veľakrát spôsobuje určitú paniku, že keď to dávali, myslím, že minulý rok, 2 roky dozadu, teraz neviem, boli dosť reportáže o tom, že začína byť veľký problém v Čechách a ľudia boli zvedaví a začali googlit. Jak to začíná být problém? Co to je jako začíná být problém? No, začína byť problém, znamená to, že už to prekročilo určitý počet výskytu. Jak tomu došlo? Blbý téma, jo? Otočíme-li? Nie je to blbé téma, ale nechcem obviňovať určitú národnosť, ktorá... Tak je nebudeme obviňovat, dobrý. Asi jsme pochopili a půjdeme dál, dobře. Tak, no. Ale tam v tom státě zatíženém okolnostmi, tam to řešej, neřešej, nebo o čem to je, prosím tě? Za mňa to riešia približne akože podobne, že by tam, ako firmy tam tiež fungujú, tiež majú svoje výrobky. Len problém je v tom, že veľmi veľakrát som sa stretol s takým tým, keď som robil kontroly bytov, že bol niekde výskyt a nevedelo sa, odkiaľ to je, tí ľudia proste nikdy necestovali, tak sa kontrolujú susedia. A došiel som k susede a ja som sa opýtal, že máte susedov, že akých máte susedov? No a pani hovorí, no nad nami bývajú. A ja hovorím, dobre, nemusíte ďalej, idem rovno hore sa pozrieť. A prišiel som tam, samozrejme výskyt tam bol, už taký stredný. A hovorím, pani mala zrovna úplne bábätko mala na rukách. A hovoríme, že pani, ale vy máte klopy. To je v ich jazykoch. A ona, že no. A ja sa tak pozerám, drží bábätko, vie, že ich má. A hovorím, a ako to riešite? A ona, že zoberie proste polštář a vyklepe ho z balkona. Super. A bývala na úplne vrchnom poschodí. A ja som sa vracal k tej susede pod ňou a nechápal som prečo, pretože ona mala malý výskyt, za každým 1-2 sa jej ukázali a nemali sa kde schovávať, pretože ona mala v podstate posteľ a telku. A posteľ som vždycky rozobral a hovorím si, nikde tu nič nie je, všetko som ošetril, jak to, že stále sa to vracia. No a ona povedala, že no, tak vytrasiem to. A si hovorím, no to je riešenie. Takže oni, nehovorím, že všetci, lebo veľakrát tí zákazníci... Ne, ale ten mechanismus, tu mou otázku, jak je to možný, asi je to srozumitelnější teďka, no. Je to možný takhle? Že ten prístup je taký trošku iný. Voľnejší, no. Ale ja by som to spájal skôr s takým tým spôsobom určitým života. Že ako k životu pristupuješ, tak k tomu pristupuješ aj k tomuto problému. Pretože veľa ľudí napríklad, keď som robil kontroly bytov, tak mi povedia, že nad nami sú cigáni. A ja si tak veľakrát hovorím, že keby ste videli ten byt tých cigánov. Hovorím, to by ste čumeli. Krásne zariadený, čistý, náhodná kontrola, žiadne, že pripravená. Tie byty, ja čo jazdím Ústí a Most a tieto, tak veľakrát si hovorím, že málo kedy vidím tak pekné byty, ako u nich. Oni I díky za tohle, že říkáš, prosím tě. No. A veľakrát majú čistejšie a keď majú takýto problém, volajú. Samozrejme, sú v Ústí určité lokality, ľudia z Ústí presne vedia, ktoré, kde proste to je tam bežné, ale je to z bytu do bytu a je to všade a neriešia to, nemajú na to peniaze. Je im to jedno. Ale aj keď tam bývajú bieli, tak majú ten istý prístup. Hej. Takže není to o tom, že kto je biely, kto není.
Ale je to o tom, jak k tomu ľudia proste pristupujú, jak Výborně. pristupujú k riešeniu problémov. Či sa snažia Janko, sa budovať, prosím alebo... tě, my tady zveřejnili tvoje číslo, který je tvoje firemní číslo, pak je soukromý číslo, takže tady, když ti lidi budou volat, psát, tak je to v pořádku, jo? Áno, kľudne na WhatsApp, kľudne mi môžu volať, keď majú nejaké otázky. Ale já mám pro tebe návrh. No. Nechme to dneska jenom na těch Štěnicích, protože ono to je hustý dost. O Švábech si popovídáme někde jindy, protože ty, Brďo, jako přiznávám, že mě to dalo dost jako kous, jo, ten náš rozhovor, a povídat si o Švábech na to nemám, jo. Jako příště, dobiju baterky. No, len ešte by som chcel vlastne poradiť divákom, že ktorí by sa s tým niekedy stretli, že vlastne čo robiť. Vždycky prvá vec je ukľudniť sa. To je najdôležitejšie, nepanikáriť. Nie je to ostuda. Nevieš, odkiaľ to máš, či to doliezlo od suseda. Neobviňovať suseda hneď. To sa tiež stalo, že bola bitka. Kvôli tomu nakoniec sa ukázalo, že ten čo zmlátil suseda, že on má štenice a nerieši to, tak sa ukázalo, že on má doma väčší výskyt, len o tom nevedel. A chlapi nemávajú reakciu. Málo ktorý chlap má viditeľné štípance, to znamená, keď žije sám, veľakrát nevie vôbec, že to má. Tým, že je to schované a vylieza to iba v noci. Až keď dojde do... Štenice o nás chlapi tolik nestojí, jo? Jsme pro ně méně chutní. Nie. Iba nemáš reakciu. Tie štípance sú alergická reakcia. Veľakrát ti manželia, čo vedľa seba spia, povedia, no mňa to žerie, ale muža to nechá na pokoji, pretože on chlastá pivo. A hovorím, nie, to nesúvisí s tým, ale vezmi si, že keď ťa ide poštípať, tak my chlapi máme pevnejšiu kožu, tvrdšiu. Takže naozaj je jednoduchšie poštípať tú ženu. Máme chlpy veľakrát, že sme zarastení, takže sa musia cez to prebojovať, ale štipú nás úplne rovnako. Ale my nemáme alergickú reakciu na ich sliny, pretože oni, keď ťa idú poštípať, tak ti to najprv umrtvia to miesto. A potom ťa bodnú. To znamená, že ani necítiš, že ťa saje. To je super zajímavý, jo. Komár, keď ťa bodne, a je po komárovi. On ti dá normálne umrtvenie, saje, a potom už mu to ide ťažko, tak sa posunie ďalej, zase ti to umrtví, zase ťa bodne a tretíkrát to urobí. Preto ľahko rozoznáš, od čoho si poštípaný, pretože od štenic vždycky si nájdeš cestičku. Hej? Že tu vidíš 3, tu vidíš 3. A vlastne ľudia, keď mi pošlú fotku, sa na to pozriem a veľakrát im poviem, vy máte doma 5 štenic približne. Hej, lebo mi povedia, že vybehlo to naraz. Tak podľa toho viem, že 15 štípancov deleno 3, máte 5 štenic doma. Hej. A ono je aj zaujímavé to, že štatisticky za tie zákazky, čo som robil, tak približne 10% Čechov má reakciu. Ale na Slovensku približne 30%. To je zajímavý. No, neviem, čím to je, či stravou, či čím, ale na Slovensku viac mužov má reakciu. A napríklad u žien má reakciu približne 90% žien. Že len možno dokonca ešte menej než 10% žien sa stáva, že... Janko, to se nabízí prostě tady. Se v podstatě bavíme o určité citlivosti jako společném jmenovateli. Jo? Znamenalo by to, že Slováci jste prostě citlivější, zranitelnější. Jakože já vás takhle vnímám, prosím tě. Vy z druhé strany snesete víc, v podstatě jste hustší než my Češi, ale ve všem je rovnováha, jako zároveň hustší i zranitelnější prostě, no. No, takže aby som sa vrátil k tomu vlastne nepanikáriť, to je prvá vec. A druhá vec, nerozoberať hneď všetko, to býva najhoršie, pretože oni keď majú svoje už miestečka a ty ich vyplašíš, tak sa zrazu schovajú na miesta, ktoré by človek z firmy nečakal. Hej, že zrazu si ich vyrušil, tak oni sa zrazu schovajú niekde inde. Hej, pretože idú do bezpečia. Takže je dobré nejak opatrne odtiahnuť posteľ, skontrolovať. To sa divákům taky bude líbit tahle informace, super, no. Nadvihnúť matrác, dať naspäť, keď tam niečo zbadáš
a potom sa rozmyslieť, že čo s tým ideš robiť. Či si ideš volať firmu, alebo či sa toho ideš zbaviť sám. A veľakrát sa opýtam, vždy sa opýtam, akú máte podlahu. Pretože keď máš napríklad parkety, ešte tie klasické staré komunistické parkety, v žiadnom prípade neskúšať sám to zlikvidovať. Vždycky proste firmu. Počkej, a ty sa dostaneš pod parkety? Práve, že nikto sa nedostane pod parkety. Ale keď máš páru, tak sa s párou dostaneš pod parkety. Keď máš chemiu, tak oni sú síce schovaní akože pod parketou, ale keď chce vyliesť a dostať sa k tebe, tak musí vyliesť a liesť po tej chemii. Hej. Ty keď si použiješ bežne dostupné prípravky, tak oni majú strašne malú pôsobnosť, majú minimálne účinné látky, pretože nemôžeš s nimi neodborne zachádzať. Jo. Je to z dôvodu, že ty keď si to kúpiš a máš dieťa, tak proste ťa nenapadne, že musíš to urobiť tak, aby to dieťa sa tam tak nestalo. Firma vie, čo môže, čo nemôže, akú chemiu použiť. Takže ľudia si väčšinou hneď nakúpia neúčinné chémie, používajú to, minú na to 2-3 tisícky, zistia, že je zbytočne, až potom volajú firmu. Keď majú parkety, hneď volať firmu, neskúšať žiadne tieto blbosti. Keď máš parkety, je to proste katastrofa. Keď máš plavajúcu podlahu, alebo keď máš lino, vinylový podlahy rozšířený. Alebo keď máš dlaždičky, je to úplne super. Nemajú sa kde schovať. Super na likvidáciu. Linoleum dobrý, vinyl dobrý, dlaždičky nejlepší. Tak. Aj vinyl je super, pretože ten naozaj nemá medzeru. Potom je veľmi dôležité dávať pozor na okrajové lišty. Aj tie si skontrolovať. Ale tie kontroluješ, až keď vieš, že máš plnú posteľ. Inak okrajové lišty ťa nezaujímajú. Ďalšia vec je, akú máš posteľ. Že, či je to posteľ, keď je napríklad čalúnená a máš pevne ju spojenú, tak ty nevieš, či sa medzi to čalúnenie niekde niečo dostane. To znamená, sám sa toho nezbavíš. Pokiaľ máš rozoberateľnú, je potreba celú posteľ rozobrať. Aj keď si zavoláš firmu, aj keď si sa rozhodol sám to riešiť, tá posteľ musí byť rozobraná, pretože tá chémia sa tam musí dostať. Veľakrát sa mi stane, že to čelo dám dole, sú tam vajíčka, živé kusy. To znamená vystriekať, vyzbierať lepiacou páskou, čokoľvek, ak ľudia už sa rozhodnú, že idem to riešiť sám, rozoberiem si tú posteľ do posledného kusu, vyzbieram to lepiacou páskou, rozmačkám to dobre, v poriadku, skúšajú. Opäť, máš tam vajíčko, ktoré má 1 mm a má farbu ako rýža. To znamená... Promiň, ty jsi zvyklý ho vidět. Jo? Ty najdeš i to milimetrový vajíčko? Nájdem. Som zvyknutý, viem, jak to vyzerá a keď sa pozrieš na tie fotky, tam tie vajíčka uvidíš. A tie vajíčka nie sú náhodne rozhádzané, ale tie vajíčka sú väčšinou tam, kde oni sa schovávajú. To znamená, ty keď máš to čalúnenie, tak vždycky máš vlastne tú zadnú látku, teraz mi vypadlo, jak sa to volá. Tú zadnú látku, väčšinou býva čierna. Filc, jakoby, jo? Ten filc, áno. A tam je on tými sponkami tak prichytený. Jo, kovový. Kancelářský sporty sa používa na to. Keď sa na to pozrieš, tak zrazu uvidíš vajíčka, uvidíš tam živé kusy a všetky tieto veci. Oni hľadajú proste záhyby, kde sa schovajú. Veľa zákazníkov urobí chybu, že to strhne dole a tým pádom im dajú priestor, kde sa môžu schovať. Tá štenica, keď zalezie a prvé, čo urobí, keď urobí, že zastane, lebo vie, že je schovaná. Ona jej trčí celá prdel vonku, že ju vidíš, ale má schované oči a myslí si, že je neviditeľná. Hej? Že to je jediná jej slabina v podstate. Takže nedávať dole tú látku, len to proste odtiaľ treba proste skontrolovať. Hej. Takže je potreba zistiť, jak veľký mám výskyt a uvedomiť si, dokážem sa toho sám zbaviť, alebo radšej si zavolám firmu a idem na istotu. A takisto, čo sa týka firmy. Volám firmu, ktorá na to dáva záruku, alebo teda sú firmy, ktoré dávajú záruku, ale takým spôsobom, áno, dávame záruku, ale keď prídu na opakovačku takzvané, tak ty musíš dokázať, že vlastne oni niečo vynechali a vďaka tomu to tam ostalo.
Hej. Oni povedia, no my sme to tu ale striekali a máte tu nový výskyt. Takže veľakrát proste sa stávame s tým, že si to neobhaja a musia znovu platiť. Ale naozaj sú firmy, ktoré to dodržujú, tú záruku a jazdia, to si nájdú aj v recenziách, že sú to v tomto smere akože dodržujú. Veľakrát sa stane to, že zavoláš, tak na výjazd prídu do 3 hodín, lebo idú pre peniaze, potom reklamuješ, tak ti povedia, no za týždeň, za 2 sa u vás zastavíme, že už na to tak nespiechaj. ale nakoniec ťa toho zbavia veľakrát. Janko, tohle byl pro mě neuvěřitelný rozhovor. Já přeci jenom mám nějaký svůj tematický segment, ale tohle jsem si říkal, jo, to musíme natočit. Je to zaujímavé, mňa to tiež zaujalo vlastne. Kým som býval na Slovensku, tak som nevedel, že niečo také existuje vôbec. Ale nevím, jestli je úplně vhodný tu poznamenat, že s Patrikem Bálintem jsme tě, prosím tě, přibrali do našeho týmu na vývoj naší aplikace. Srovnávání partnerských horoskopů do budoucna, prognostická aplikace pro Android, Apple. A já tě požádal, jestli bys mi mohl pomoct s Maďarskem, expanzí do Maďarska, protože Maďarsko je astrologicky terra incognita, prostě země nepolíbená. Ty ne, že bys maďarsky sám hovořil, ale Slováci máte k Maďarům blíž než my Češi. Tak to je jenom takový ještě širší kontext toho, že nás dva spolu prostě baví spolupracovat. No. Ano. Ale já ti poděkuju za všechno řečené. Já ďakujem za pozvání. A kdyby lidé potřebovali mnemotechnickou pomůcku k tobě, já když jsem v hodně střeleným rozmaru, tak ti do telefonu zpívám Macejko, Tebe to vždycky trochu naštve? To nie. Ale už si zvyk, jo, tak to je dobrý. A takhle si zapamatujete, že Janko Macejko, išel Macek do Malecek. To je jediná slovenská píseň, kterou my doopravdy známe po Nad Tatrou sa blízká, víš? No, áno, stáva sa mi to, že ako tá pesnička? Hovorím, áno, ako tá pesnička. Dobrý. Ani nevieš, ja som ti asi nehovoril, že jak som ju prvýkrát počul túto pesničku. Kamarát ma zobral na hokej. Som mal asi 7-8 rokov. Spišská Nová Ves hrala Extraligu vtedy. A proste hral sa hokej a zrazu celý štadión Macejko, Macejko. Pre mňa to bol proste zážitok, že kamarát ešte na mňa má potlapka, takže ja som akože pozeral, že čo sa deje, potom som zistil, že akože pesnička nejaká a tak, takže pre mňa to bolo také. A samozrejme veľa ľudí napadne, že je to tá pesnička. Víš, že ste sa to neučili ve školce, jo? Tú pesničku? Nie. No. Moja dcera už áno. A my sme to mali niekde v slovenčine, ale myslím, že to bol 7-8 ročník, kde som to zachytil. Víš ty co? Protože já jsem si až tady v Zubří uvědomil, že já už od dětství jsem zpíval Beskide, Beskide pořád dokola, protože jsme se to naučili v první třídě. Já jsem dobře zpíval a paní učitelka třídní chtěla, abych na těch besídkách to zpíval a paní ředitelka, rodiče a všichni šťastní, že Toníček umí zpívat Beskide, Beskide, víš. Tak jenom pozor, tyhle programy z dětství, ono to člověka potom dožene po 50 letech, že pak najednou užiješ v Beskydech, ani nevíš, jak víš. No, ja by som musel do Malaciek, ale mal som tam zakázku, takže... Dneska ráno jsem měl konzultaci s klientkou z Malaciek, vidíš, svět je malý, člověče. Pre mňa to bolo, lebo niekto mi volal, že kam ideš? A hovorím, že idem zrovna do Malaciek a hovorím, počkaj, ide Macek do Malacek. Ale nie Šošovičku Mlácic, ale Štenice, no.
paní z Frýdku tam pracuje s tím Bikomem, s tou biorezonanční technologií. A tam je zase ta písnička Okolo Frýdku cestička. Neznáš, jo? To je naše, taky jsme se učili v první třídě, víš? Za toho socíku přeci jenom ten Komanč se staral, aby to národní povědomí ty děti měly, no. Přepínám s tebou do slovenštiny, jak tady žena s dítětem se baví slovensky. Říkám poslední rok, že jsem s Slovákama obklopený víc než Čechama, víš? Tak to tam chytám už jazykově taky, no. No, to člověk do toho vbehne hneď. Janko, popřeju ti hodně mrtvých stěnic. A švábu. O těch si budeme povídat příště, když to hodíš. Tak jasně. Ale krásný rozhovor. Diváci, asi jste to zvládli nebo nezvládli, to je jedno. Každopádně my vám tady pustíme ještě jedno odporné video. Tak, Janko, za mnou 1:30 budu si ohřejvat svou minestronu a tobě taky popřeju klidný partnerský rodinný život u vás doma. Ty bydlíš u Prahy, za Prahou? Pri Kralupy nad Vltavou. Já tam mám kamaráda Tomáše Čadu, vidíš. Hele, zdravím do Kralup a diváků děkujem za sledování. Ahojte. Majte sa krásne. Ahoj.